regulovať, kým dostaneme do čiže keď mi niečo naznačuje, že to nebude také, ako potrebujem, tak už v určitej etape poviem, tak už poďme to korigovať. Čiže toto je tá situácia. Vy, sa tento? No, bežne. Hej? Tu máme riadenie nejakej ohrievanie média v nádobe, že riadená veličina je teplota tej látky v nádobe. Ale keď, aby sme dostali zlepšenie kvality toho, tak my už si zavedeme nejakú pomocnú veličinu, čiže teplotu tej vodnej látky, ktorú tu ohrieva tá spirála, a už tu sa snažíme zadávať veličinu kvalitu, zasiahnuť, regulovať. Už ide. Začne klesať, alebo stúpať, táto teplota, tak to za chvíľočku potom ovplyvní aj toto. Čiže ja už túto poviem, tak už toto zregulujem, aby mi neovplyvňovalo tam. Čiže to je s tou pomocnou regulovanou veličinou. Poprvé nejakú sledovanú veličinu,